Ahojte priatelia jazdeckého športu, športových koní a naši priatelia. Napriek tomu, že sa tu pod Tatrami riadne zozimilo a schyľuje sa k dažďu, napriek tomu sme sa rozhodli, že si dnes urobíme skokový tréning, lebo ešte by sme chceli v tejto sezóne odskákať najmenej 2 alebo 3 preteky, takže to skúsime troška potrénovať. Dnes budeme skákať maximálne výšky 115 a 120 cm ob seri. Uvidíme, ako to pôjde, a keď to pôjde dobre, dáme si ešte ten dvojskok, čo tam vzadu vidíte, tie dva kolmáčiky. Ten má tak 1,10 m, možno má 1,15 m, neviem. Ten som nemeral. No, skoky si postavíme inde, ako sme ich mali doteraz. Dva skoky premiestnime, lebo nie sú na moc dobrom mieste, doteraz neboli. A je treba, aby dievčata skákali aj inde, aby nestáli skoky stále na jednom mieste. No, máme tu rozpohybovanie, klusovú prácu sme preskočili, opäť ideme trénovať ohnutie kone a výjazd z oblúku, čiže dievčatá robia počas cvalu malý kruh. Je dôležité, aby mali ohnuté koníky. Výborne Jovík, aj Achil to dneska robil dobre. No a tréning je vlastne postavený na tom, že stále trénujeme dovedenie koňa na skok a prácu s koňom medzi prekážkami. To je pre nás dôležité, už tá výška prekážok nie je taká dôležitá, pretože to vieme, že naše koníky, keď sú dobre dovedené a správnej rýchlosti a na správne miesto, tak kľudne skočia 130 cm, nemajú s tým problém, len problémy sa nám trocha ukazujú v tom vedení koňa. No ale to natrénujeme, to nič. To sa len musí skákať a skákať a ono to pôjde. Takže to bola cvalová práca, teraz opäť na ukľudnenie poklušeme, urobíme to isté v kluse. Ohnutie koňa, veľmi dôležitá vec. Krásne je šlape ten Achilles. Ahoj. Tej Saške. Jovík, samozrejme, Jovíka má MK výborne prijazdeného. Ten šlape presne to, čo ona chce. M-ku baví jazdiť drezúru a je to aj vidno na poslušnosti Jovíka, že je dobre prejazdený, dobre ju poslúcha, vníma pomôcky. No, to by sme mali, ideme sa rozoskákať na maličkých skokoch. Takže si to dáme dokola. Kolmáčik žlto-zelený a z neho doprava tento modro-bielý kolmáčik. Ohnuť koníka, tak tu hovorím opäť. Vedenie koňa, videli ste, ako pridal Jovík proti skoku. Ide nám o to, aby koníky boli ohnuté, aby cválali na správnu nohu, aby boli správne vedené. Na to klademe dôraz. Niekedy sa to podarí, niekedy samozrejme nie. Jazdec musí mať prehľad, musí vidieť pred seba, musí vidieť dopredu, kde pôjde. Achilles tam križoval, takže ide znova, čiže prešanžoval, prehodil len predok a zadok zostal cválať naopak.
Takže znova Emka s Jovikom. Ohnutý koník pridal proti skoku. Výborne, Emka dneska cvičí úplne výborne. Keď všetko dobre pôjde, v sobotu chceme ísť, aby Jovik s Emkou vyšli 120 cm skoky. Parkour, takže uvidíme, čo bude. No, ďalšia prekážka. Kolmak s válcom. Nič, to je len taký, že majú niečo koníky v ceste. Žiadne veľké skákanie to nie je. Ale opäť chceme dovedenie koňa ku skoku. Stále. To musia dievčatá robiť úplne automaticky. Výborne, videli ste? Výborne. Saška doviedla nádherne. Achilles pridal proti skoku. Presne urobil to, čo chceme. Jovik síce zhodil, ale to pri takých nízkych skokoch je nepozorný, to nič. Zas krásne. Tam ste si všimli, musia cválať pomaly. Dostihový systém. Dobre si ho poslala. Pridal Jovik troška veľa. Troška mocno, ale bolo to parádne. On vie z takého kmihu skočiť. A už ideme Oxer. 115 cm a 115 cm široký, 115 cm vysoký Oxer. A opäť skúšame doviesť koňa na správne miesto. Popršalo, pršalo, veľmi sa šmíka, musia dievčatá jazdiť veľmi opatrne. Nádherne teraz Saška doviedla. Oni keď sa kočky posústredia, tak im to ide. Len to je šport, kde sa musí jazdec nádherne absolútne sústrediť na prácu, pretože vedie živého tvora. To není ako keď sa jazdí na motorke. Takže tam musí byť spolupráca s tým koníkom. Vidíte? Troška prehnala tempo a už sa Achillovi šmykol zadok. Zadné nohy sa mu počmykli, ale postavil sa na nohy tento. Tam sa musí jazdiť úplne pomaličky a potom pridať. A dievčatá sa takto striedajú. Pozor na ňo, drž si ho v ruke, Zmeníme tento druhý Oxer, pretože sa skáče. Odskok je nižšie ako doskok, alebo ako miesto, kde stojí ten Oxer, takže ten Oxer má 120 cm. Kone sa odrážajú z jamy. Na našej jazdárni nenájdete kúska rovného miesta. Robí nám to problémy, ale na druhej strane zase jazdci aj koníky sú dobre pripravení, pretože vedia dievčatá sa s tým popasovať. 3. Vidíte, po rovinke sú tam len 3 cvalové skoky a potom aj tak ešte ten Oxer stojí na kopčeku. Najmenej 10 cm je rozdiel, takže skáču 120 cm výšku. A ide im to parádne. Dnes to ide parádne aj Emke, aj Saške, aj Jovikovi, aj Achillovi. Teda nevždy si úplne, ako teraz si troška prišiel blízko pod skok a priťupol si. Ale ináč je to pekné, pravidelné, dopredu idú tie kone.
Chcelo by to rýchlejšie, ale je mokro. Hrozilo by nám, že sa môžu šmiknúť. Myslím, že nám to takto vyhovuje. Šup, vidíte, nádherne plynulé. Výborné to je. Dobre, chvíľočku nechám. Tatík to ide premerať. 115, ale nižšie odskok, takže určite 120 až 125. Ideme ten dvojskok, to musíme trénovať darmo. Odskoky, pardon, dvojskoky to není pre nás. To musíme troška si to zazdať do poriadku. A jeden kôň zbabral, druhý kôň zbabral, a nie tá kôň, ale jazdci. Takže sme si to vysvetlili, ideme znova. No, haha. Jasné, to si len kočky musia spomenúť, ako sa to jazdí a všetko ide. No, krásne, ide nám to, ide. Krásne, oni si vždy nakoniec spomenú. Teraz sa chvíľu netrénovalo, lebo nebolo dobre. Neboli podmienky, pršalo. Saške tam vypadli oťaže z ruky, ale Achilles to skočil. Lebo je kámoš, to dokončil za ňu. Tak to vyzeralo hrozne. Tak šup. Saška, ešte ideme opravný skok. Nech už môžeme skončiť. No, super. Super, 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 koho dám to teraz? MK s Jovíkom tiež výborne. Dobre, decka, pochváľte tie koni. Takže to by bolo pre dnes, priateľa, všetko. Bol to podarený tréning. V sobotu sa pokúsime ísť na tie preteky. Tak nás sledujte, nech viete, ako to dopadlo. Priatelia, tak ďakujeme a zatiaľ dovidenia.